Dobrorečte jeho meno s vďačnosťou, lebo Pán je dobrý. Jeho láska trvá na veky a jeho vernosť z pokolenia na pokolenie. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho láska trvá na veky. Teraz nech hovorí Izrael, že Pán je dobrý, že jeho milosrdenstvo trvá na veky, lebo jeho láska trvá na veky. Tak znášaný festivály sú vždy o dobrej hudbe, o perfektných ľuďoch, o takej atmosfére a o takej kvalite. A tu sa to všetko ešte pridalo k tomu, že tu naozaj cítiť aj Božú prítomnosť. Že naozaj vidíš, že to je dobrá atmosféra, pretože Boh robí dobrú atmosféru, že sú to dobrí ľudia, alebo majú v srdci Boha. Že to miesto je celé také požehnané a je iné a cíti naozaj, že Boh si tu robí svoje dielo a prichádza jeho kráľovstvo. Dôležitá tak hudobná úroveň, ako a dôležité posolstvo, ktoré chceme mladým ľuďom komunikovať. Túžime im odovzdať aj skvelého Boha, túžime im odovzdať posolstvo o Bohu spôsobom, ktorý je im blízky a preto je toto jedno z kritérií, ktoré je pre nás dôležité pri výbere zahraničných účinkujúcich. Mestám na Slovensku a mladým ľuďom na Slovensku, že aký je náš Boh. A preto aj vznikla téma, že je neodolateľný. A myslím, že naozaj, kto sa stretne so živým Bohom, tak zažije, že On je neodolateľný. Takže toto je cieľ aj tohto ročného Campfestu, aby mladí ľudia, úplne každý, kto sem príde, aby zažíval živého Boha ako neodolateľného, ako toho, ktorý sa dotkne človeka a ľudského srdca svojou láskou. Chceli sme rozbiť myšlienku toho, že ľudia prídu na festival a pozerajú rovno na jedno pódium. Chceli sme, aby sa veci diali medzi ľuďmi a preto máme jedno hlavné pódium, ale zároveň je tu 6 menších pódií. Keď sme spustili prvé poobede, v štvrtok poobede, čítanie Božieho slova, sám som neveril tomu, aké to bude aj pre mňa silné. A vlastne každých 15 minút niekto čítal Božie slovo z našej jednej vežičky a ľudia prechádzali okolo a mohli počuť Božie slovo znieť cez celý areál. Je to pravda, my ľudia vieme hovoriť možno veľa slov všelijakých, ale keď zaznie Božie slovo, tak tam je moc, lebo Božie slovo je Božie slovo a to má silu preniká do hĺbky duše, srdca. Ako sme čítali Efežanom 2.10, kde sa píše, že sme Božím, jedinečným, majstrovským, špeciálnym, originálnym stvorením, dielom, stvoreným v Kristu Ježišovi. Preto,
aby sme robili dobré skutky, dobré veci, ktoré on vopred prihotovil. Ako je možné, že keď Boh je neodolateľný, tak ja mu akoby dokážem odolávať. Cítim, že ma ťahá a urobím nejaké kroky, dokonca mnoho krokov k nemu, ale potom prídem po určitú hranicu, zostanem stáť. Ja ťa tak povzbudzujem, aby si dal aj teraz, v tejto chvíli, Ježišovi svoj strach, alebo svoju pýchu, alebo aj svoj strach, aj svoju pýchu, aby si mohol naozaj zažiť, že on a len on sám je skutočne neodolateľný. Cítiš, čo to znamená? To je niečo, že ty môžeš byť bez starosti, lebo je s tebou Ježiš, ktorý to chce brať. Nemusíš ísť vo vlastnej sile. Netráp sa s tým. Je tu Boh, ktorý je s nami a ktorý je na tejto ceste s tebou každý deň. A tá výzva je, aby si dělal veci pořádne. Pořádne dělej veci, ktoré dělá Jošiáš. A Hospodin tady vidí mezi námi další Jošiáše a Jošiášky. A čeká, že ty veci budete dělat pořádne. Ono to celé funguje len v Ježišovi. Kto má syna, má všetko. A preto sa oplatí zotrvať. Choďte k zdroju. Choďte ku Kristovi. Choďte k Bohu. A my snímame sen, že v tejto generácii povstanú mnohí, mnohí mladí ľudia, ktorí zmenia túto krajinu. Lebo budú mať niečo, čo im nikto nevezme. Čo dostali pri nohách Pána Ježiša. Aby ste na každom mieste priniesli jeho známosť. A toto vám žehnáme a potom to túžime, toto chceme, aby ste si odtiaľto odnesli. Amen. Ono to je tak, že vždycky, keď človek chce niečo dať, tak oveľa viac príjme. A ja môžem povedať, že za tých 5 rokov, čo mám na starosti celý Campfest, možno sa zdá z ľudského hľadiska, že som strašne veľa dal do toho, ale môžem povedať, že som strašne veľa prijal. Večer prišlo za mnou zo pár ľudí a povedali, že nemohli veriť tomu, ako krásne tie veci do seba zapadali. Jednotlivý program, piesne, pochod, maliári, svedectva, vlajkári, tanečníci, ako to bol taký jeden pekný prúd.